Prečo by sa to nedalo? Prečo by sa to nedalo? Tak budem influencerka po miestach, kde všade môžete mať apartmán, sprevádzajúca túto činnosť s kyslíkovou vodou, kyslíkovou kozmetikou, vlastne všetkým, čo ja už toľko rokov robím. A iba to updateneme. Ja som multifunkčná, som na 100 strán. Tak čo? Tak teraz si to užijete aj vy, tú moju multifunkčnosť, a nebudem sa tým trápiť, či a je to fit, alebo nie je. Niektorí chcete vedieť viac o zdraví, o kyslíku, niekto zase o realitách, pretože tu je ten trh úplne iný ako u nás. Toto není o tom, ako trh s realitami, toto není o tom, ako u nás, že nejaká realitka má proste výhradné právo predávať. Tu je trh, kde všetci predávajú všetko, všetci majú, agenti majú vstup do tohto systému a je na vás,